Pani Valeníková, vy ste nová sila, nová prednostka mestského úradu. Prečo vy ste sa dali do takejto funkcie, aj keď ja viem o vašej minulosti, teda o pracovnej minulosti, že čo a kde ste pôsobili? Prečo som ma oslovil pán primátor mesta Žarnovice a ponúkol mi túto pozíciu? Po veľmi dôslednom zvažovaní som sa rozhodla, že teda tú ponuku príjmem. Mm-hmm. No tak ja som niečo načal, tak pre divákov vy, teda vráťme sa späť k vašej minulosti, pracovnej minulosti, alebo začneme úplne ešte od začiatku. Čo máte za školu vyštudovanú najprv, povedzme? Vyštudovala som Vysokú školu technickú, stavebnú fakultu, pozemné stavby. Ja hovorím, že omylom som vyštudovala techniku, pretože priamo vo výkone som nikdy nepracovala. Mm-hmm. Ani teda v projekčnej kancelárii, ani priamo vo výkone na stavbách. Po skončení vysokej školy som nastúpila na vtedajší stavebný úrad. Ono sa to volalo úplne ináč, ale náplň práce bola vlastne dnešný stavebný práce úrad, dnešného stavebného úradu, kde som pôsobila 17 rokov. A následne potom, vlastne po tých 17 rokoch, som začala vykonávať prednostku na Mestskom úrade v Žiari nad Hronom. Tam som pôsobila 12 rokov, potom som na kratučku chvíľu odišla do súkromného sektoru a opäť ma zlákala samospráva, pretože som dostala ponuku od primátora mesta Dubnice nad Váhom, takže som odišla z tohto regiónu, z tohto kraja do Dubnice a tam som pôsobila 2 roky. Ako čo? Ako prednostka mestského úradu. Ako tiež prednostka, áno. No a teda túto funkciu som ukončila, pretože ono to bolo náročné aj na dochádzanie a na spravovanie viacerých domácností. Takže som vlastne v tej Dubnici skončila a v tomto roku som nastúpila zase niekde úplne inde a do inej oblasti. Nastúpila som pracovať do zdravotníctva a vlastne dovtedy, kým som prišla do Žarnovice, tak som robila riaditeľa a konateľa mestskej polikliniky v Hlohovci. Aj, takže máte toho veľa, bohato za sebou, teda aj odvetví a tak ďalej, ale teda sme počuli, že minimálne dvakrát ste robili prednostku mestských úradov. Aj. A teda asi sa nemôžeme čudovať, že prečo ste zobrali po tretíkrát teda prednostku v Žarnovici. Či je tam niečo, čo ste chceli? Čudovať, ono... čudovať sa dá vždy, ale mňa tá ponuka trošku zaskočila, musím sa priznať, ale ja sa vlastne po 40 alebo viac ako 40 rokoch vraciam do toho každodenného žarnovického života. A určite aj pri tom rozhodovaní, či Žarnovica áno alebo Žarnovica nie, zohralo svoju úlohu aj tie spomienky na detstvo, ktorých sa mi zrazu vynorilo strašne veľa. Takže teraz ste nepriamo, alebo teda možno úplne priamo povedali, že ste bývalá Žarnovičanka. No? Pôvodom som Žarnovičanka, určite kopa Žarnovičanov ma pozná, ak nie osobne, tak cez mojich rodičov určite oni k tej Žarnovici by bolo dobre, keby ste povedali meno za Slobodná, lebo tak... Balková. Balková, hej. Dobre. No, tak ste tu, teda v Žarnovici, ste na mestskom úrade, ste tu síce len nejaký ten týždeň, ale teda určite ste sa už ako tak rozpozerali. Je a badali ste, badáte nejaký rozdiel medzi tými väčšími, nechcem povedať najväčšími, veľkými mestskými úradmi a prednostovaním tam a takýmto malým? No, isté rozdiely sú aj medzi úradmi rovnakej veľkosti, aj keď teda tie kompetencie samosprávy sú jednoznačne dané zákonom, ale každý úrad je nejako špecifický. O to viac je to potom, keď porovnávam ten väčší úrad s tým menším úradom. Na tom menšom úrade samozrejme je menej zamestnancov, povinnosti alebo úlohy tie isté ako na veľkom úrade, takže tie procesy musia byť nastavené úplne iným spôsobom. Dobre, tak ako som spomínal, teda už tu sedíte nejaký ten týždeň, to síce nie je tak veľa, ale určite ste teda odpozorovali, čo a čo vám teda udrelo hlavne prvé do očí, že tak toto určite musím tu zmeniť, ten prvoplánový. Jasne, ja to nechcem nastavovať, takže čo určite chcem zmeniť.
Tvorba celých tých procesov a vôbec toho chodu úradu musí byť kolektívnou záležitosťou. To znamená, v tých prvých dňoch ja potrebujem sa oboznámiť jednak s ľuďmi, jednak s procesmi, jednak s nastaveniami súvislosti medzi jednotlivými oddeleniami. Takže v tejto chvíli naozaj nemám také, čo si poviem, že toto určite chcem zmeniť. Čiže nič vám neudrelo v Žarnovickom mestskom úrade do očí, že tak určite, ako toto tu mohlo fungovať alebo niečo obdobné? Určite mám iné pohľady na niektoré veci, ako teda boli v minulosti, ale také, že toto je 100% zlé a toto je zásadné, tak to určite nie. Dobre, tak poďme z takého možno dlhodobého. S čím prichádzate na túto stoličku? Čo by ste chceli? Viete, že to tu nie je, tak to tu nefunguje a vy by ste to chceli takto zaviesť. Áno. Ja som zastanca procesného riadenia. To znamená, procesné riadenie je o tom, že každý vie, čo má robiť a kedy to má robiť. To znamená, chcem jednoznačne nastaviť jasné procesné riadenie. Zároveň chcem, a ja netvrdím, že to nie je teraz tak, ale potrebujem si overiť ešte niektoré veci, aby vlastne ľudia pracovali v súvislostiach. To znamená, aby sa každý nielen hral na svojom piesočku, ktorý je vymedzený tou náplňou činnosti oddelenia, ale aby videl aj tie súvislosti medzi jednotlivými oddeleniami. Proste my sme tu pre ľudí a tá samospráva je naozaj o riadení vecí verejných alebo spravovaní vecí verejných. Takže každý, kto na ten úrad príde, musí mať presvedčenie, že sme urobili všetko preto, aby sme splnili jeho požiadavky, aj v prípade, že ho teda neuspokojíme, ale sme povinní urobiť všetko preto, aby... Lebo vieme, ľudia sú všelijakí, zázraky nerobíme ani na počkanie, ale to, čo v podstate máme urobiť, tak to chcem, aby sme robili. Čo sa týka možno personálnej stránky, je tu dostatok ľudí, alebo opačne všimli ste si, že tu zbytočne je na nejakom úseku oddelení veľa? Myslím si, že to je predčasná otázka zase, lebo to za ten týždeň nemám zázračný prútik, aby som pochopila vlastne všetky veci. V tejto chvíli si myslím, že sú pokryté všetky požiadavky, respektíve, že nič nie je také, čo by sa na úrade nerobilo z toho zákonného rámca, čo sa robiť musí. Musím samozrejme prekopať pracovné náplne, postavenie jednotlivých oddelení, ale to je naozaj otázka, možno keď prídete o pol roka, tak vám poviem presne, že čo a akou cestou. Čo vám povedal primátor, keď vás prijímal, aké požiadavky a čo od vás teda možno bude požadovať? Určite sme sa zhodli v postoji s pánom primátorom vo viacerých veciach. Prednosť tam musí byť súčasťou týmu vedenia organizácie. To znamená, ja to chápem tak a chápe to aj on, že vlastne primátor, viceprimátor a prednosta sú ľudia, ktorí riadia tú organizáciu a kde musí byť tá súhra a musia tie ciele a vízie byť jednotné. Čiže asi toto by som povedala, že je taký life motiv celého toho, že teda musíme ťahať za jeden povraz. Čiže toto boli jeho teda požiadavky a možno aj vízie voči tak vám. Tak to som to pochopila. Dobre, tak nakoniec ešte na čom momentálne pracujete? Čo vzíde v najbližšom období z vášho stola? Momentálne stále vlastne študujem ešte materiály, ktoré sú internými predpismi v rámci úradu. Je dovolenkové obdobie, takže aj ľudia teda čerpajú dovolenky, takže môjim cieľom je, aby som sa s čo najviac ľuďmi rozprávala, čo najviac ich poznala, čo najviac poznala ich názory na prácu, prípadné ich návrhy na zlepšenie práce. A vyťahla z nich to pozitívne, čo v nich je, čo vedia odovzdať v prospech teda úradu a v prospech mesta. Tak teda, nech sa vám darí v novej funkcii a ďakujem za rozhovor a určite samozrejme sme sa nevideli posledný raz. Ďakujem pekne, pekný deň.